sa uskutočnili Dni slovenskej kultúry, ktorú prezentovali členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Alexander Mirkovič, predseda zhromaždenia obce Voždovac, vyzdvihol dobrú spoluprácu so slovenským národom a Slovákmi žijúcimi v Srbsku a klasy predstavili ľudové piesne a obyčaje. Ako hostia vystúpili aj ochotníci srbského spolku z dediny Ravanica a potom jej excelencia Dagmar Repčeková otvorila výstavu fotografií Ladislava Struhára pod názvom Čarodejné Slovensko. O tom to celé je, že sme obyčajní ľudia a máme k sebe veľmi, veľmi blízko. A predstavili sme trošku malinký kúsok aj slovenskej kultúry a predstavili sme možno slovenskú kultúru v Starej Pazove. Ale nemôžem povedať, že to je pazovská kultúra, lebo je naozaj slovenská. Možno, že sa líšia kroje od tých, ktoré majú na Liptove, alebo ktoré majú, ja neviem, v okolí Bratislavy, alebo na Záhorí, ale ako stále je to slovenská kultúra, slovenská pieseň, slovenský jazyk a aj tá rezkosť pohybu. Tá je taká čisto slovenská. Takže mne to naozaj neprišlo, že by sme predstavili niečo falošné, ale bola to naozaj slovenská kultúra, ktorá bola vo Voždaci. Teším sa, že sme sa k tejto tradícii vrátili a ďakujem za to pánovi Lenhartovi, že proste s tým nápadom prišiel, lebo moje dávne spolupracovníčky, ktoré prežili už pol života na ambasáde, mi povedali, že vlastne za pána Lajčaka bolo také nejaké stretnutie, keď on tu robil veľvyslanca. To je už tiež pekný kus rokov, takže ja sa teším, že sme to vrátili späť a myslím, že je to aj pekný nápad predstaviť možno aj iné národy, nielen Slovensko. A pre mňa je taká česť, že Slovensko bolo prvé. Možno, že sme si to vyslúžili tým, že
Tí Slováci sú tu takí naozaj veľmi loajálni a majú radi túto krajinu a možno aj tým, že sme predsednická krajina, sme trošku známejšie ako inokedy, ale v každom prípade si myslím, že bolo na čo pozerať a veľmi sa mi to páčilo. Pazovské ženy pripravili výstavu svojich ručných prác, navštívenosť bola dobrá a organizátori a hostia spokojní. Ešte pred pár rokami som čítala, že mestská obec Voždovac organizuje takéto dni, kde prezentuje kultúry rôznych národov. Veľmi som bola nadšená, keď sme dostali pozvanie, aby sme účinkovali na dňoch slovenskej kultúry vlastne spolu s ambasádorkou jej excelenciou Dagmar Repčekovou, aby sme znamená zorganizovali a prezentovali kultúru Slovákov, ktorí žijú tuto vo Vojvodine. Môžem povedať, že sme sa veľmi dobre cítili, program bol fantastický. Chcem byť nie subjektívna, ale objektívna, lebo je to náš spolok, ale vždy sú vynikajúci, tentoraz ukázali naozaj, predviedli krásny program a môžem povedať, že aj obecenstvo, zdalo sa mi, že naozaj boli nadšení, že ich za každým odmenili silným potleskom, lebo je toto niečo iné, ako čo doteraz sa dalo tu u nich vidieť. A tiež chcem povedať, že hostitelia z Voždovca boli fantastickí a tiež sme ich pozvali, aby oni prišli k nám do Starej Pazove a prezentovali ich kultúru, ako čo sme my mali teraz príležitosť, znamená prezentovať slovenskú kultúru a tradíciu. Okrem spevu, folklóru, taktiež aj naše ručné práce a Združenia žien prichystalo aj fantastické zákusky, ktoré sa vyložili tu na koktely. Teda Združenie žien má svoje stánky. Čo ste to priniesli dnes na Voždovac a ako vy hodnotíte toto podujatie z ohľadu, že ste veľmi aktívne, chodievate po všetkých slovenských osadách, ale aj mimo krajiny? Celý zážitok bol veľmi príjemný. Práve ako pani Libuša povedala, veľký potlesk za kultúrno-umelecký program mňa tiež veľmi dojmil vôbec, ako sa tie deti usilujú a ako to zdolali. Okrem toho programu, my sme z nášho spolku priniesli ručné práce, čiže výšivky, pančuške, kapce, aj to, čo my v spolku máme, znači, znamená aj naše majice, hirečné, tášky a bez rožkov, aj rejteša, nemôže sa nič zakončiť. Takže ženi napiekli aj rožky, aj rejteša, makové samozrejme. Aj sladkosti. Aj tak tiež aj sladkosti sme. Oblátkovie, vanilice. Aj tak všetci sa. Reteša makovo. Aj kýfle to sme. Trošky. Proste, ja by som vám chcel povedať, že my už máme návyk, akože proste veľa ambasádov sme tu zorganizovali a uhostili. Slovensko je proste medzi najlepšími, lebo ja som Slovák a robím na gradskej obci Voždovec. Takže, a tiež mám taký názor akože na Pazovčanov, mám tam veľa kamarátov, kamarátky, proste milo mi, keď spolupracujem so Starou Pazovou. Divná, baš impresívna, predivná, oduševlená som. Drago mi je, što som prisustoval v ovakom skupu i video mix jedne i druge kulture, lepo vidjeti na jednom mestu da ljudi vole da se druži i da se upoznaju kroz u ovakav vid. Meni konkretno ova izložba, oduševljena sam prirodom Slovačke, baš one gore Visoki Tatri, oduševljena sam tom fotografijom. Prvi put sa susrećem sa ovim, pa mi je baš onako sve predivno. V obci Voždovac ešte pred niekoľkými rokmi začali s podujatím s cieľom približiť svojim spoluobčanom kultúru iných krajín a nový cyklus sa začal s predstavovaním slovenského kultúrneho dedičstva. Ona bude ljubit,
Poljnogospodarskom društve Agroprom Zostare i Pazovi vibranje slatkeho korenju sa začalo početkom septembra. Vo vlasne virobe pod cukrovov repov maju ponad 1100 hektarov, a vo vlasnjstve kooperantov ponad 400 hektarov. Začelj prace prebijehaju po planje. Zatrna nas vreme, pekni nas služi, pekni je čas za vibranja. E, teraz mi robime kooperantske parceli, oni sa usitnjene, pa ja sto dosje selitbe, takže mislime sa často selić, pa zbog to troška ide to sporše. Inače, všetko ide u poriadku. Čo sa týka kvalite cukrovej repi, aká je? Trenutno, čo máme izveštaje, digestija sa kreće od 15-16%, čo znači, že je tu po ujaki standard. Čo sa týka nečistoti? Nečistota isto je dobra, 15-20%. S kim ste dohodli cukrovu repu, virobu? Mi robime zo žabarskom šećeranom už 2 roke, a mi smo s njima zadovoljni dosti. Keď iđe o cenu repi, naš spolubesedujući govori, že je ta, ako na začetku jari, keć potpisovali zmluvi s tovarnjami. Cena sa kreće okolo 46 dinarov po kilje. Odnosno 0,35 centov. Eurocentov kilogram. To je dovoreno, takže nadam se da se ispoštuje všetko do kraja. Na repiskah je už 2 tižnje rušno, a ktorým poradím sa strieda mehanizácia pri vyberaní repy, Zlatko vysvetľuje. Prvo dochádza kombajn, ktorý vyberá repu, kladie ju na hrbu, a potom dochádza utovarivač, ktorý tovarí u kamion. S obzirom, že my máme svojich 34 kamionov, znači neuskudujeme u prevozu uopšte. Sme po ceste videli, že kamióny stoja, čakajú útovar. No, čakajú svoj radar na útovar, áno. To ide aj nejakou dynamikou však, že? Áno, ide dynamikou, znači po poriadku. Aká je dynamika, čo sa týka cukrovaru? Tu máte dohodu s nimi, kedy, koľko kamionov? Zavisí, koľko njih počne vyberať repu. Ak ich počne viac vyberať, bude tam veľká návala. E, potom je to ovakva dinamika po, čo ja vijem, edom, každi, po jedna tura dnevno, znači oko 34 kamionov dnevno, s tim že recimo tih 34 kamionov je utovarja, pa za zajtra sa spremija za istovar. Zlatko, aj to najdvoležitejšie, aki su vinosi toho roku? Prinosi sa, teraz trenutno sa kreću okolo 6-7 tonu, jesto je od 6-7 vagonov po hektare, a jesto je od 8 vagonov po hektare. Je to vzhľadom na uplynulé roky lepšie? Pa u odnosu na prošli rok lepšie. No, lepšie. Čo sa týka chorob, bolo hodne problémov na jar? Bolo problémov, áno, to je, najväčší problém je z ljeta, cerkospora, ktorá uništava list repe, inače mu očuvať skroz do vyberania. Takže sme my svoje parcele prskali po 4 raz, vojde aj po 5 raz. Ale... Že by sme zamerkovali list od repy. Aj sa to uskutočnilo, vydarilo? Pa sa, ešte ako. No. Zachovali ste koreň cukrovej repy? No, zamerkovali sme cukor repy, aj to sa odražava na digestiu. Je napríklad tá hlavka cukrovej repy väčšia alebo menšia vzhľadom na uplynulé roky, alebo to nie? To zavisí od sorte, ale to nemá vojakú úlogu baš u tom digestii alebo prínosu. Ktorá je to sorta? Totoka je Sioux. Ako počuť, málo kedy sú poľnohospodári spokojní s úrodou a s cenou. Rok sa vydaril, a či to bude vplývať na zväčšenie plôch a počtu kooperantov aj na rok, uvidíme. No najdôležitejšie je, aby jeseň bola pekná, aby sa úroda z polí zozbírala a sedliaci dobre zarobili. Thank you.
Carving majstra Pavla Hrčana som stretla v Bačskom Petrovci v rámci slovenských národných slávností a vtedy mi sľúbil, že príde do Pazovi, čiže do Pazovskej televízie. Čo on aj urobil? Pavel, vítejte u nás. Ďakujem, že ste na pozvaní a stretli sme sa v tom Petrovci. Tam som vyrezával, vám sa to páčilo, zavolali ste. A vy ste sľúbili, že prídete kolegovi Bránkovi, tiež aj pre naše vysielanie s vami a pre vás. Práve to, čo robíte, to je veľmi pekné. A mňa naozaj zaujíma, že ako sa to stalo, že ste začali vyrezávať. Verím, že možno sa viacej ženám páčia takéto ozdoby, alebo už no, o tom trochu neskôršie, ale ako sa to začalo? No ja som kuchárom. A ozdobuval som ovály, vlastne jedla, ktoré som pripravoval. A tedy som ešte voľa, kedy začal len s paradajkou, so zemiakami, s uhorkami. A stále som sa chcel zdokonaľovať, aby som videl, ako čo sa dá obohatiť ten ovál s nejakou zeleninou. A tak som sám sa dostal aj do takýchto melónov, do geregov, do čekvicov a zo všetkého, všetkej zelenine sa dá spraviť pušti kvietok, alebo vtáčik, alebo pipíška, alebo nejaká ozdoba. Toto nie sú rúže. Sice sa to veľmi tak podobá, keď som to videla na Facebooku, tak som si myslela, že naozaj ste vy tam dali rúže, ale to je vlastne z čekvičky. Áno, táto je z čekvičky, táto je z uhorky, toto je z praziluku a sama ozdoba je akože váza z čekvici, ktorá sa reseluje alebo sa robí rejtež. A koľko bolo času potrebné, aby sa toto vyrobilo? No, za takýto aranžmán bol nás čím asi takých 2 hodiny. Ja už akože viem to spraviť, tak to možno aj tu ho ide. A kto by sa prvýkrát zapojil do toho, trochu veľa času by mu bolo na čím. A tento melón, koľko ste ozdobovali? Aj tento melón, takých 2 hodiny mi potrebujem. Pohnem sprosrie tejto ružičky, prvé tieto kvety spravím, potom druhý kvet, potom hľadím, že by pasovalo, aby bolo zaujímavé, kde budú listy, kde budú nejaké ešte ozdoby, že by ani počiatok, ani kraj sa nevidelo toho rezbárenia. Kto vás to učil? Myslím, že mám dar od Boha a rada to robievam a rada chcem ešte aj naučiť druhých. Vyzerá pekne, jednoducho, ale nie je ľahko. Ale sa môže zvládnuť, keď človek má pokoj, keď má voľakú zamyseľ, aby urobil ušti rúže, alebo mladých, alebo nejaký detský portrét, alebo všetko sa dá spraviť. A iba s takýmito nožičkami, ako čo vidíte tu, môžeme to spraviť. Aká je to technika carving vlastne? Odkiaľ pochádza? Ste sa vy zaujímali aj o to trochu viacej, o dejiny, o historku tohto umenia? Áno, to pochádza z Tajlandu. A im kráľovi tajlandskému pripravovali akože ozdoby na jeho tie čance na lode. A tak tie služke pred 700 rokmi si vyhútali, že nebudú len banánové listy alebo nejaké ovocie, ktoré mali tam, ale chceli to voľačo ešte okrášliť. A tak sa jedna setila služka, že by spravila na čekvici kvet a druhá spravila vtáka. A keď kráľ to videl, tak hneď zaujal sa a povedal, že kto to urobil a že by naučil aj druhý, že by každý rok bolo krajšie aj krajšie. V Tajlandsku teraz je to aj škola, žiaci od 7. ročníka, ako my, čo máme výtvarné výchovu, tak oni majú carving, vlastne rezbárenia, to je z anglického slova. A keď ide o carving majstrov v Srbsku, áno. Koľký ste? Zateraz sme takí asi 10. Máme čo v Novom Sade, ale sme rozhádzaní v celom Srbsku. A mali sme závodenia v 2013 roku v Kovačici, prvé závodenia v carvingu v Srbsku. A bolo nás 11 z 3 štátov a závodenia trvalo takých 5 hodín. Prvé 3 hodiny sme robili na melón, na gerege a hodinu aj pol sme robili na dyňu.
A keďže komisia to prešla, mali sme dobrých týchto, ktorí to pratili, aj ktorí sa rozumejú, no tak som vicešampión a som spokojný s tým, to je druhé miesto z troch štátov a 11 účastníkov. Kto to bol lepší od vás? Tam Michal Siladi, ktorý mal... Ja napríklad najviac robím túto akože japanskú techniku, to je keď kvet líči na kvet. A tajlandská technika je viac ako s kocíčkou, s ornamentami, ktorá máme si zamyslieť, že je to kvet, ale taký kvet v prírode nevidíme. No a on tú techniku vypracoval na ten melón a osvojil prvé miesto. Z Maďarska? Či odkiaľ? Nie, on je tam blízo pri Kovačici, pri dvore. Aj teraz býva, už druhýkrát bolo ako závodenie, žiaľ Bohu, nemôžem ani všade stihnúť. A medzičasom som bol aj na Slovensku, aj v Rumunsku zavolaný, bol som Petrovci. Často som účinkoval ako pri humanitárnych akciách, keď bolo na čím zbierať. Zbierali sme dináre za detskú bolnicu v Novom Sade a za Betániu. A účinkoval som aj ešte akože deti ulici, že by sa z toho, čo predáme naše výrobky, ako ručne vypracované, tak aby sa im zošity kúpili tým malým deťom, ktorí sú... Teda humanitárneho rázu. Áno, áno. A rada sa tak zúčastním. Toho. A... Chcem pomohnúť. Nech sa len vrátime trochu na tieto nožíky, ktoré máte. To sú také zvláštne. Kde ste si ich zadovážili? Ako ste vôbec teda po ne prišli? Z počiatku, keď som začal a mal som veľkú chuť do tohto, tak som zaprosil brata a brat mi zo starého nožíka urobil, lebo som počul len, ako môžu tie nožíky vyzerať. Pozdejšie som robil za jednu svadbu do Švajciarska takých 8 melónov. A tí ľudia, ktorí prišli, tak mi darovali túto knihu aj 8 takých set nožíkov, ktoré mi teraz veľmi dobre prídu, lebo rôzne tvary a obliky mi ešte dopomáhajú, že by som s tým spravil, akože, aby bolo ešte krajšie. A vy všetko robíte ľavou rukou? Áno, ja som ľavačkár, čo vravia od srdca. A my ľavačkári sme takí troška umelci a vieme si dať rady aj s melónom. Vy dosť aj cestujete, no skôr než o tých cestovaniach slovko dve len o tom, že kde môžeme tieto vaše ozdoby vidieť, okrem na spoločenských sieťach na Facebooku, v ktorom hoteli, alebo budeme robiť reklamu, či si môžeme možno aj objednať u vás, keď by sme chceli, napríklad prekvapiť hosti. Áno, keď by ste chceli, tak prvo, že u mňa. A potom bývajú svadby, teraz ako v lete bývajú svadby, tak hockedy ma zavolajú, aby som im ozdobil ovocný stôl, ktorý spravím s takýmito aranžmánami, ako čo tu vidíte, ale ešte aj šakovak je druhé, tieto elementy závisia, aký je veľký ten stôl, aby to tak pritiahlo a potom sa mladí maľujú pri tom a takú majú radosť. A keď ide o tie cestovania, ako som aj povedala, vy ste Kisáčan, ale zoznámili ste sa aj s Pazovčankami, ktoré sa vám čoskoro pripoja a spríjemnia vám túto prácu. Teda členky Združenia Pazovských žien sú vaše kamarátky. Áno, a to tak vypadlo, že Národnostná rada ma vybrala akože predstaviť na detvu tohto roku ako carving majstra, aby sme tam ten trh, ktorý sme organizovali, aby každý voľačo z druhých štátov doniesli. No tak ja som išiel s melónami a tam som sa spoznal s Anou, ktorá, keď sme sa vracali ako z detvy do Zvolena, tak sme si zaspievali. A Tak nám to riaslo do srdca, že som bol šťastný, keď som počul tú pesničku, ktorú už sa nespieva, už je možno za prachom a chceme ju zodvihnúť z toho prachu, aby zažila, lebo je veľmi krásna. A pazovskú nôtu má. Som bol veľmi šťastný a sme sa tam zoznámili a ďakujem Ane, ktorá aj teraz prišla, aby mi odspievala tú pesničku. A tak tohto roku ešte sme išli do Rumunska, do Nadlaku. Tam som zas upoznal druhú pani učiteľku,
Anu Balážovu, ktorá náhodou bola mi spolusediaca. A tak sme si isto dlhá cesta, my si sa aj zaspievali, lebo čo? Tak sme si prespevovali a aj jej sa zaďakujem, lebo aj ona mi bude ako okrášli mi túto príležitosť, že som prišiel. No tak na každej tej voľakej turnej upoznajú sa dobrí ľudia, zaujímaví a ide to. Veľmi pekne vám ďakujem, že sa vám nestiažilo až z Kysáča prísť do Pazovy. A tak potom túto časť relácie, ktorá je venovaná vám, skončíme s pazovskými ženami a s kysárským carving majstrom za sprievodu peknej, dobrej slovenskej piesne. Áno, to mi bola veľká žiadosť a ďakujem vám, že ste ma pozvali aj že mi s tou piesňou okrášlite tieto moje krásne melóny. Tak kým pozeráme, ako kysársky carving majster pracuje, počúvame, ako pazovské ženy spievajú. Medzi dvoma brehy tichý oheň horí. Tam sa ohrievajú dve chudobne vdovy. Tam sa ohrievajú dve chudobne vdovy. Dobre tebe, vdova, s tvojim chlapčienci. Ale je mne beda s mojim dievčenci. Ale je mne beda s mojim dievčenci. Šuhaj tajde poľom, nikto nevie o ňom. Dievča prach prekročí, za ňou idú. Dievča prach prekročí, za ňou idú reči. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu.
Matija Evanjelikov bol. Presne tak. Držím v rukách týždenník Evanjelikov na Slovensku, ktorý je venovaný tomuto stretnutiu, ktorého sa zúčastnilo niekoľko tisíc, počítajú asi 3-4 tisíc slovenských evanjelikov, nielen zo Slovenska, ale najmä dolnozemských. Boli sme v Bekešskej Čabe, ako ste povedali, v Maďarskej republike od 6. do 8. júla. Hlavná myšlienka, ktorá bola na tomto stretnutí, bola z knihy Žalmov 119, Žalm 46. verš: o tvojich svedectvách chcem hovoriť, pred kráľmi sa nezahambím. A samotné stretnutie prebiehalo v najväčšom kostole, ktorý vybudovali slovenskí evanjelici na celej zemi, v Bekešskej Čabe, ktorý má kapacitu na sedenie 3600 miest a hovoria, že aj ešte 1000, možno aj 2000 viacej na státie, teda 5-6 tisíc možno ľudí sa zmestí do tohto kostola. Kostol bol, aspoň čo sa sedenia týka, tak povediac plný. Bolo to nádherné stretnutie. Z našej cirkvi, Slovenskej evanjelickej v Srbsku, sa zúčastnilo okolo 200-300 účastníkov. Ja som bol vedúci výpravy zo Sriemu, teda sme boli rozdelení po seniorátoch, a v autobuse dvojposchodovom, ktorý išiel zo Sriemu, bolo 72 cestujúcich, najviac zo Starej Pazovy. Okrem spevokolu tohto chóru nášho Tília boli aj cirkevníci a potom aj z iných prostredí, zo západného Sriemu, z Boľoviec, Dobanoviec a Belehradu a tak ďalej. Ešte by som možno mohol to povedať, že sme sa tam nezahambili, náš chór krásne spieval. Ja som mal tú česť, že som prezentoval vlastne celú našu cirkev, históriu, a trošku som hovoril aj o tom, čo my tu v Starej Pazove máme v rámci ústredného archívu. Keďže sme najstarší cirkevný zbor a v rámci nášho zboru je aj ústredný archív našej cirkvi, tak som pre všetkými ukázal tú palicu doktora Jozefa Miloslava Hurbana a boli proste nadšení, lebo to boli aj evanjelici zo Slovenskej republiky. Je to vlastne ich ročné stretnutie, ktoré každý rok býva v inom prostredí. A teraz prvýkrát to bolo za hranicami Slovenskej republiky v Maďarsku. Takže Slováci evanjelici prišli aj z iných krajín sveta, z Rumunska, z Chorvátska, z Českej republiky a vlastne zo Slovenska najviac. Stretnutie má za cieľ zoznámiť sa, alebo sú tu dôležité aj tie nejaké referáty, oficiálne stretnutie? Presne tak, kamaráti, zoznamovanie, spoločná oslava Pána Boha, budovanie identity evanjelickej. Zaujímavosťou tohto stretnutia bolo, že boli prítomní aj biskupy slovenskí z týchto prostredí, kde biskupov majú, alebo vedúci farári seniori. Tak na tomto stretnutí bola založená taká asociácia slovenských evanjelických cirkví alebo cirkevných zborov zo zahraničia, kde sa vlastne dohodli, že sa budú stretať. Tam je zapojený náš pán biskup, myslím, že aj ako predseda, a koordinovať nejaké spoločné udalosti a rozprávať sa, povzbudzovať sa navzájom. Teda to je dôležité, že bolo založené. A ešte jedna veľmi dôležitá vec, a to, že bol medzi nami aj tajomník Svetového luteránskeho zväzu. My všetci evanjelici sme združení v Ženeve, v Svetom luteránskom zväze, pán Junge, ktorý sa prihovoril, dokonca ja som mal čest ho aj prekladať pre evanjelickú cirkev v Chorvátsku, keď hovoril o ich problémoch, plánoch a tak ďalej. Takže bolo zaujímavé, že sa takýto vysoký predstaviteľ luteránskeho zväzu, ktorý počíta asi 70 miliónov evanjelikov z celej našej zeme, že sa tohto stretnutia zúčastnil. A keď ide o časopis, ktorý máme, teda Evanjelický posol, ide o týždenník Slovenskej evanjelickej cirkvi na Slovensku. Áno. Presnejšie, oni sa menujú Evanjelická cirkev na Slovensku. My sme si zanechali aj to Slovenska, lebo asi majú zbory, kde sa nekáže iba po slovensky, ale aj po maďarsky, po nemecky, dokonca v dnešnej dobe v Bratislave aj po anglicky.
Áno, to je ich týždenník a na prvej strane sa našli Pazovčania, no aj pazovský kroj, dokonca aj naše deti, tak sme trošku hrdí na nich. A ďalej v celom našom, vlastne celom tomto časopise dominuje, by som povedal, Pazov, aj keď sa zúčastnili aj Slováci evanjelici z iných prostredí, zo zahraničia, aj z Petrovca, aj z druhých. Ale nejak sme asi boli najangažovanejší, či už v podobe spevu, chóru Tília, alebo mojej prezentácii, aj že sme hádam ako farárska rodina, tak dosť fotografií. Aj ma poprosili zo Slovenska, že by som urobil interviu s niektorými účastníkmi, tak máme takú anketu, aké dojmy si odnášate z cirkevných dní, tak niektorí naši cirkevníci, napríklad pán Kantor s manželkou, povedal Anna Schillerová, učiteľka, katechetka, profesorka slovenského jazyka, a Alžbeta Jašová, členka cirkevného zboru. Teda povedali o tých dojmoch, ako tam bolo, trvalo to niekoľko dní. Bolo to treba aj fyzicky zniesť, lebo kde sme boli ubytovaní, internáty boli trošku vzdialené, ale verte mi, že aj tí najstarší nebanovali, že šli, znova by išli, hovoria, bolo krásne, bolo nádherné, jedlo bolo dobré. Po večerných hodinách okrem duchovných aktivít bola aj taká, by som povedal, ľudová hudba, veselica, niektorí sa aj veľmi, ako poviem, povzbudili národne. A okrem samotných týchto cirkevníkov boli prítomní aj predstavitelia armády Slovenskej republiky, to jest farári, a nie len evanjelickí, ale aj pravoslávni, reformovaní a iní. A o polnoci sme mali v stane, ako v šiatri, služby Božie, ako oni mávajú na rôznych akciách, rozprával jeden môj spolužiak, v Afganistane majú misie a tam majú evanjelických farárov normálne. Tak sme spoločne potom o polnoci mali služby Božie a tiež sme odniesli aj tieto kvety na pomníky obetiam prvej svetovej vojny, druhej svetovej vojny a obetiam komunizmu, ktoré sa nachádzajú tieto pomníky v centre Bekešskej Čaby.